Priestranný byt v Bratislave. Potrebujem štvorizbový byt, kde budú mať deti každé svoju izbu a ja budem mať svoju izbu. S možnosťou alternatívnej dopravy. Čo je tam pre teba najdôležitejšie v tom byte? Potrebujem, aby tam bola možnosť zaparkovať jedno auto, aby som si mal kde odložiť bicykel. Nebude bez kompromisov. Rozpočet aký je? Tak bol by som rád, keby sa to zmestilo do 300 000. To by boli všetci radi. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.